Náš príbeh vlastne začal s tým, že my sme bývali v Bratislave, v byte. Ale veľmi nás to ťahalo do prírody, ale mesto sme nechceli opustiť, tak sme hľadali lokalitu, ktorá bude v prírode, ale zároveň veľmi blízko do mesta. Našim cieľom bolo bývať v blízkosti Trenčína, aby som aj dobrú dostupnosť aj do Trenčína, ale aj na diaľnicu do Bratislavy. Takým, že úplne najvyšším cieľom bolo ekologické bývanie. Malý ekologický domček. Toto miesto sme hľadali 4 roky a nepodarilo sa nám ho nájsť. Ako nesplňalo tie podmienky, jednoducho to nešlo. A rozhodli sme sa, že spravíme kompromis a pôjdeme na prechodný čas, možno na 4-5 rokov, opäť bývať do bytu, tentokrát do Trenčína. Začal som sa venovať teda hľadaniu bytu po rôznych portáloch. Zaberalo to strašne veľa času, nevedela som sa zorientovať. Preto som sa aj rozhodla, že aj navrhla som partnerovi, že teda vyhľadáme niekoho, kto nám s tým pomôže. Až sme našli pána Gábora a tam bolo vidno, že pán Gábor je veľmi, veľmi vnímavý a veľmi ochotný počúvať naše požiadavky a vlastne navnímať to, čo my hľadáme a v tej danej chvíli potrebujeme. Vo všetkom sme sa na neho vedeli spoľahnúť, všetko zastrešil tak, aby zmluvy obsahovali naozaj všetko, čo obsahovať majú, aby sme nepodcenili akúkoľvek fázu toho procesu kúpy. Vyhľadával aj ponuky, ktoré boli mimo rámec zadania a rozširoval nám vlastne obzory. Viedol nás celým tým procesom postupne tak, aby sme otvárali v podstate tie možnosti. Sme asi behom 4 mesiacov spolupráce získali pozemok, aký sme si predstavovali ešte pred tými 4 rokmi, ktorý sme začali hľadať a my sami sme ho nenašli. Aj keď tá služba je samozrejme spoplatnená, nám to ušetrilo obrovské množstvo času. Tým pádom tá investícia do hľadania bola pre nás skôr šetrenie ako náklad. Akurát nás teda zaskočilo to, že nemôžeme chovať hady a exotický hmyz. Ale s tým vieme žiť. Ale to sme neplánovali. Služby pána Gábora jednoznačne odporúčame úplne, že všetkým, kto chcú kupovať akýkoľvek typ nehnuteľnosti.